Suchá ventilová stanica, hlavný uzáver pod ventilovou stanicou uzatvorený, otvorený, ventil skúšobný, ventil pod tlakovým spínačom, vypúšťací ventil, mokrá ventilová stanica, uzatváracia armatúra pod ventilovou stanicou otvorená, ventil pod tlakovým spínačom otvorený, vypúšťací ventil, skúšobný ventil. Po aktivácii na ostrenie suchej ventilovej stanice otvoríme kryt. Po aktivácii klapka otvorená. Hore je potrebné uvoľniť háčikom klapku a natiahnuť smerom dole. Vezmi kus. Vypni nahrávanie, už to máš. Máš? Klapku zalejeme vodou. Po uzatvorení natlačíme najprv vzduchom po trubie vonkajší rozvod. Tlakový spínač máme zatvorený, ventil pod tlakovým spínačom. Natlačíme horný tlak na požadovanú hodnotu. Máme natlačený vzduch v rozvode. Môžeme pomaly otvoriť hlavný uzáver vody. Postup pri odkaľovaní suchej vetvy. Zatvoríme prívod vody, uzáver ventilovej stanice. Odpustíme tlak cez vypúšťací ventil. Následne môžeme ísť k odkaľovaciemu potrubiu, odkaliť. Po odkalení skontrolujeme tlak, dotlačíme tlak na požadovanú hodnotu, ventil zatvoríme a pomaly môžeme otvárať prívodný ventil. Po odkalení a skúške nezabudnúť otvoriť ventil pod tlakovým spínačom.